Čauky mňauky, zdraví vás Mišík a vítam vás pri ďalšom šachovom videu. Dnes som si pre vás nachystal dve veľmi krásne pozície na tému psychológia v šachu, pretože táto téma si myslím, že je veľmi, veľmi zaujímavá a obsiažná. Niekedy o nej môžeme hovoriť ako o čaroch v šachu. Predtým ale, než sa pozrieme na prvú pozíciu, by som vás chcel poprosiť, pokiaľ ešte neodoberáte tento kanál, pokojne kliknite na subscribe, kliknite na zvonček, môžete nechať like a samozrejme komentár pod týmto videom. Pozícia číslo 1 vznikla v partii hráčov bielým hral Sili a čiernymi hral veľmi známy veľmajster a bojoval aj o titul majstra sveta, ušiel mu doslova o malý chlp a čiernymi hral nikto iný ako David Bronstein. Budem rád, keď si video v priebehu riešenia na chvíľočku zastavíte a prípadne do komentáru napíšete, čo si myslíte, že sa stalo. Každopádne v tejto chvíli bol čierny Bronstein na ťahu. No a rozmýšľal, že akým spôsobom tú pozíciu trošku zosiliť, zhodou okolností teda hral s hráčom Sili. A tých možností je tu viacej, ale nechcel to spraviť nejakým spôsobom úplne okato. Toto je prvý čas možno, kedy si zastavte video a skúste napísať dole do komentáru, čo by ste vy spravili v tejto chvíli ako čierny. No a pokiaľ ste už napísali váš typ, alebo si myslíte, že čo by to mohlo byť, prezradím vám, že David sa rozhodol pre ťah strelec na E6. Je to taký ťah dozadu, kde v podstate môžeme hovoriť o nejakom vyčkávacom ťahu, respektíve aj o tom, že sa tvári, že sa chce zvýšiť ako keby tlak na pole F2. No a veľmi logicky ako keby uvažoval, alebo teda chcel dostať supera do takej tej situácie, že super vlastne nemá spravenú ešte ošádu, je to ako keby posledný vývinový ťah, ktorý chýba tomu bielemu. No a chcel ho prinútiť vlastne spraviť tú malú ošádu a jeho úmyslom nebolo útočiť na pole F2, ale naopak na pole H3. Ak ste toto identifikovali, tak máte jeden pomyselný bodík. No a ten biely na túto, nechcem povedať, že pascu, ale na tento psychologický trik v zásade skočil a v partii sa skutočne stalo malá rošáda, na čo prišlo okamžite strelec zobral na H3, pešiak zobral na H3, teraz vidíme, že ten kráľ je tu úplne taký osamotený, no a prišiel šach s dámou, kráľ musí ustúpiť na poličko H1, nakoľko na H2 je ohrozené strelcom. No a v ďalšom priebehu nasledovala väža F3 a čierny pohodlne vyhral, nakoľko tie biele figúry sú úplne mimo hry, mimo obrany a čierny tu má obrovskú palebnú sílu zameranú práve na toho kráľa. No a v podstate hneď v tejto chvíli hrozí jednoťahový mat vežou zobrať pešiaka na H3, čo už ten biely v ďalšom priebehu partie, dá sa povedať, že neozdýchal. Ale ešte sa poďme pozrieť na zaujímavú nejakú odbočku, keď ste možno nad týmto rozmýšľali, lebo sa tu ponúkajú rôzne ťahy, napríklad ja som zobrať na D7. Tu je taká trošku akože vsúka, na ktorú treba mysleť, a to je strelec na B4 a dostávame dámu a kráľa do väzby. Áno, dá sa hovoriť o tom, že biely by mohol nejakým spôsobom získať kompenzáciu, ale tá kompenzácia by bola naozaj malá a toto by čierny bez problému vyhral. No a takisto v podstate podobný motív, ak by sa biely rozhodol vlastne vyhodiť toho strelca, tak opäť prichádza strelec na B4 s tým istým motívom tej väzby. No a v tejto chvíli môže biely napríklad toho strelca vyhodiť, príde o dámu, jazdec vezme väžu na F8, jazdec vezme jazdca na F8 a opäť má čierny rozhodujúcu výhodu. Takže zrovna takéto vsúky práve v tejto chvíli nešli a je to veľmi, by som povedal, že nepríjemný ťah taký dozadu, strelec na E6, pretože vlastne ten strelec, on plánuje ísť na to H3, ale robí to takým nenápadným spôsobom. No a
tomu čiernemu Bronštejnovi sa vlastne tento plán aj podaril. Dobre, priatelia, poďme na pozíciu číslo 2, pokiaľ máte radi koncovky, tak si určite prídete na svoje. Táto koncovka, pozrieme si ju pre zmenu za bieleho, vznikla v pozícii bielými hral Fointoža čiernymi Larsen, Ben Larsen, tiež veľmi silný veľmajster, ale o tom nebudeme dneska hovoriť. No a táto situácia na šachovnici je veľmi, veľmi, dá sa povedať, že neštandardná. Bielý si chce teda premeniť pešiaka na dámu, ale bráni mu v tom ešte strelec. No a čierny má síce ako keby o kvalitu menej vežu za strelca, ale vidíme, že tu má doslova, že pešiakovú lavínu, ktorý sa valia do dámy. Nebudem vám opäť hovoriť nejaké hodnotenie pozície, ale toto prekvapenie vám poviem za chvíľočku. Takže skúste si pauznúť video a otázka je, ako by ste pozíciu ohodnotili a zároveň aké pokračovanie by ste navrhli tomu bielemu. Píšte pokojne do komentárov. No a keď máte riešenie napísané alebo máte ho minimálne vo vašej hlave, môžeme si povedať, že táto pozícia je objektívne remízová. Jednoducho je remízová, pretože ak by si napríklad ten biely postavil v tejto chvíli dámu, tak mohlo by nasledovať, že čierny tú dámu vyhodí, biely vezme vežou, no a ako isto viete, veža má hodnotu 5, to znamená 5, ako keby 5 pešiakov a zhodou okolností aj ten biely kráľ sa nachádza práve pod tými pešiakmi, no a on s tou vežou a s tým kráľom ich dokáže jednoduchým spôsobom zastaviť, túto si spraví nejakú takú hradbu, dostane sa k ním a v podstate túto pozíciu dokáže ten biely remizovať, respektíve čierny ju dokáže udržať. No ale v partii sa stalo niečo iné, vrátime sa naspäť. A to niečo iné je naozaj krásna, taký psychologický trik, pretože dávať ten biely dal ako keby opticky veľkú šancu tomu čiernemu vyhrať. A poďte ho ťah veža na A2. Veža na A2 je taký zaujímavý ťah, nakoľko ohrozujeme strelca, to znamená, chceme ho veľmi jednoducho vyhodiť. No a tu, ak by bol človek nepozorný, tak si povie, že parádička, však toto je v podstate vyhraté, lebo ja môžem ísť pešiakom dopredu, jednak si pokryjem toho strelca, no a keď on si pokryje dámu, tak vlastne idem ešte dopredu so šachom a partiu ľahko vyhrám. Poďme si pozrieť takúto kombináciu, ktorá sa vyslovene núka, a to je G3, dobre, postavím si dámu. Teraz vlastne ten strelec nedokáže zobrať, ale dokáže spraviť šach. Zároveň si odokrýva útok na dámu. No a biely môže síce toho pešiaka vyhodiť, čierny ho takisto vyhodí, zase šach, biely vyhodí pešiaka a čierny vezme dámu. Zostali mu dokonca ešte dva pešiaci a poľahky túto koncovku vyhrá, lebo si postaví dámu a dámat. Nuž, ale není to také jednoduché, pretože v tejto chvíli, keby zahral ten čierny pešiakom na G3, tak partiu ihneď prehráva. A ten fantastický motív je tu ťah, ktorý proste človek bežne neuvažuje nad ním, a to je veža G2. Priatelia, toto keď som videl, tak si hovorím, že wow, že toto je krásne, také šachové umenie až do konca, pretože ak by teda tú vežu ten čierny vyhodil, biely ju vezme kráľom, teraz vlastne on blokuje tých pešiakov do konca, ale hlavne ten strelec vďaka tomu pešiakovi na G3 nedovidí na B8 a ten pešiak biely bez ohľadu na to, čo spraví čierny, si postaví dámu a ľahko vyhrá. Ak by, ja neviem, po veža G2 ešte teda môžeme skúsiť nejakú inú pascu alebo iný postup, napríklad nejaké F4, ale v zásade to je asi úplne jedno, pretože si hneď stavím dámu a je to úplne to isté. Veža G2, priatelia, toto keď som videl, tak hovorím si, fú, toto by som, toto, aby sa mi stalo v partii, tak to je naozaj, že zaknihované. No ale prezradím vám, že teda Ben Larsen ako silný, naozaj skúsený veľmajster, túto fintu ako keby videl, alebo teda všimol si a pokojne zahral strelcom na B8, stalo sa potom veža A8 a oni zopakovali ťahy a tá partia skončila remízou.
takéto dve krásne pozície na tému trošku nejakých takých psychologických trikov, že aj keď máte na prvý pohľad alebo technicky objektívne povedzme emizovú koncovku, tak stále sa dá skúšať a tomu superovi vlastne predostriete situáciu alebo kombináciu, ktorá vyslovene na prvý pohľad vyzerá byť jednoducho vyhrávajúca, ale je tam taká tá skulinka, nejaký taký ten ťah, ktorým doslova ho ohromíte, až mu bude stekať pod čela. No a potom v tej strednej hre, ako sme videli v prvej ukážke, tak takéto nepríjemné vyčkávanie, ktoré niekedy až vyzerá, že vlastne ten váš súper ako keby nevie, čo chce robiť, ale pritom je to iba vyčkávanie, aby ste mu vyslovene vleteli pod, jak sa hovorí, že pod nôž. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, som rád, ak sa vám tieto videá páčili, pokiaľ áno, budem rád za váš like, odber, komentár, dislike, čokoľvek a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.